Zdravím vás všetkých z rezortu Ikonik, ktorý sa nachádza v časti Hadaba. Tento rezort bude dokončený na budúci rok v decembri. Vzdialenosť od tohto rezortu na letisko je zhruba 10 minút, na Sheraton cca 5 minút, a po prípade, ak chcete ísť na pláž, cca 7 minút. V tomto rezorte Ikonik sú ponuke na predaj štúdia, jednoizbové apartmány, dvojizbové apartmány a trojizbové apartmány. Teraz sa nachádzam v dvojizbovom apartmáne, ktorý má výhľad na hory, čiže na západnú časť. Taktiež sa tu bude nachádzať bazén s dekoračnou kaskádou a pod rezortom sa bude nachádzať podzemné parkovisko. Taktiež tu budú služby ako napríklad reštaurácia, kaviareň a fitness. Je to výborná lokalita a veľmi doporučujem.